Poď už beží recording. Cesta hory. Dolu. Ponáhľaj sa, milý. Jaké ďaleko. Bo ti milá ochorela, nedožije do večera. No tu ju dá na tú terasu. No už je dobre je. Už len špičku ku vrstevnici. Kde ju ťahaš hore? Nerob, veď nevie plúžiť. Veď teraz ju schvátilo, že sa skoro zrazila.